Co mi to žerieš? To si tiekol ty? Je to hnusné. Lebo to nemáš čo žrať. Je to pamiatka. Som si to zakonzervoval. Lakom na vlasy. Dnes konečne pozvem Niky na rande. Definitívne. Chce osláviť prijatie do týmu. A nemá s kým. Ty to aj tak poserieš. Myslíš? Si panikár. Tak si to vyskúšam. Na tebe. A čo za to? Čo chceš? Dobre. Chcem ti povedať dve veci. Máš krásne vlasy. A krásne sa usmievaš. Ako kobila. Nie, kobila, nie. Beriem späť. Ešte raz. Máš krásne vlasy. Poďme to spolu osláviť. Nechceš ísť na rande? Ježišku na kričku! Niky, čo všetko si počula? Ale ja proti gejom nič nemám. Ale to je omyl. Ja som to len skúšal. Imre ani nie je môj typ. Teda, už musím.